Ahojte, vítam vás v novom vlogu. Chcem sa vám poďakovať za každé jedno zhliadnutie mojich predošlých 2 videí. Ja som vlastne myslela, že dokopy budem mať asi tak 5 zhliadnutí na tých videách, takže aj za tých pár stovák zhliadnutí, čo tam mám teraz, tak som nesmierne vďačná. Ako som spomínala v tom minulom vlogu, na konci toho vlogu, tak dneska by som sa chcela povenovať téme, ako som sa vlastne stala content creatorka. Chcem dneska rozobrať práve tú tému, že ako sa proste z mami 2 detí, ktorá ešte takto 2,5 roka dozadu bola obchodníčka v logistickej firme a dneska spolupracujem ako content creatorka s rôznymi značkami alebo aj známymi osobnosťami. A bude to teda dlhší vlog, to vás dopredu upozorňujem, takže ak môžete, tak si zoberte kávičku a poďme na to. Dobre, povedzme teda, že začnem od tej poslednej práce. Nebudem vám tu menovať teraz všetky práce, ktoré som robila doteraz, ale povedzme, že všetky moje práce boli také hľadanie samej seba. A myslím, že to je pre každého dobrá vec sa hľadať počas života, hlavne medzi 20 až 30 rokov, hej, že tých 10 rokov, či už máte, nemáte deti, tak určite poskúšate rôzne profesie, aby ste vlastne zistili, čo vás baví, čo chcete, čo nechcete. Postretávate sa s rôznymi ľuďmi, naučíte sa a tak ďalej. Čiže v prvom rade chcem určite povedať, že ani jednu moju pracovnú skúsenosť neľutujem. Nie všetky boli veľmi príjemné, ale o tých vám nebudem hovoriť, pretože znova zaobalím to do takej škatulky, do takého foldrika. To je škola života. Ďakujem za to. Ďakujem za každú takúto možnosť pracovať aj v takýchto prácach. A ono vlastne všetko toto, čo som si zažila, ma posunulo tam, kde som dneska. Takže začnem od tej poslednej práce. Robila som obchodiačku, sales executive v takej logistickej jednej firmičke a tá práca sama o seba bola super. Ja som tam mala množstvo benefitov, mala som veľmi dobrých kolegov, naozaj nič sa nedalo vytknúť, šéf bol super, celkovo tá firma bola fajn. Dokonca som si popri tejto práci našla aj moju životnú lásku, môjho Maroša. Áno, zoznamili sme sa vlastne práve v tejto firme a keď tam ešte aj on v tej dobe pracoval. Ešte v tej dobe vlastne bolo to obdobie po covide a naozaj tam začala panovať taká epidémia negativity, by som to nazvala, že vlastne jednak ľudí veľmi zasiahol samotný COVID, samotné zdražovanie po covide. Vieme všetci, hej, zažili sme si to, že to nebolo veľmi, veľmi pozitívne obdobie v našich životoch a vlastne začala tam panovať taká negatívna energia. No a samozrejme, že to zasiahlo aj mňa, aj keď ja som stále sa tak nejak presvedčila vnútorne, že veď Nikola, je to v poriadku. Máš proste, každý mesiac ti pipne výplata, máš čas na svoju dceru. Jasné, že aj mňa to už potom zasiahlo, aj čo sa týka financií, že už aj ja som teda mala taký pocit, že by som chcela ako pridať. Bolo mi teda povedané na tých pohovoroch nejakých letných, že vlastne, že mi pridajú, ale úplne, že fakt, že drobné. Veľmi ma to tak nejak zamrzelo, pretože tam vlastne mali kvalifikovaných ľudí, vyučených ľudí, svojich ľudí, ktorí proste tam radi chodili, mali radi tú prácu a jediné, čo chceli iba pridať k výplatám, takže tak oni tam vlastne postupne všetci títo ľudia odchádzali, to proste padali ako takí vojačikovia. Naozaj tam bola zrazu také obdobie, keď nárazovo tam odchádzalo veľa ľudí. Takže toto vlastne, všetky tieto veci ma začali vnútorne veľmi štvať, jednoducho. A teda akože som bola taká, že dobre, neodchádzam ešte, ale som proste veľmi sklamaná. A vlastne v tom čase, v tom úplne istom čase som začala riešiť aj moje zdravie. Vlastne mala som nejaké problémy s krčkom maternice a pani gynekologička teda so mnou prechádzala nejakú liečbu. A vlastne tá liečba bola úspešná a v tom mi povedala pani gynekologička, že dobre, pani Pokorná, ale ak chcete mať ešte niekedy deti, tak skúste hneď, lebo ono sa vám to môže aj vrátiť a potom už tam musí prísť nejaké operácie a bude to o to ťažšie, alebo možno aj nemožné. Takže sme si doma sadli a teda som povedala aj doma teda Marošovi, že OK, tak to sa veci majú a že teda, že čo ideme robiť, že či proste si idem hľadať prácu a toto necháme tak, alebo čo vlastne. Tak sme sa dohodli, že teda, že no OK, tak fajn, že aj tak proste chcem zmenu, tak skúsme tak, že vlastne, že skúsme teda
zarobiť to bábätko, hej, že pokúsme sa o to bábätko, až dajme tomu pol roka a pokiaľ sa proste pol roka nepodarí, hej, to bol nejaký, ja neviem, čo to bol jún alebo tak nejak, že pokiaľ sa do konca roka nepodarí, tak dám výpoveď a pôjdem niekde inde a vlastne bábätko nebudeme riešiť, hej. No lenže mne v hlave hneď skrsla taká myšlienka, že dobre, OK, ale čo vlastne budem robiť, kam pôjdem, hej, že však nad tým všetkým musím už rozmýšľať, takže vlastne popri tej práci a tom bábätku som ešte začala riešiť to, že vlastne čo zo mňa vlastne bude potom, hej, ako som sa ositla ako keby v takých tých mojich násť časoch, kedy sa proste človek po strednej škole pýta, že a teraz čo budem robiť, hej, že len už trošku s iným zmýšľaním, tak som teda rozmýšľala nad tým. Som si sadla niekoľko týždňov, alebo teda pár týždňov som takto sedela, premýšľala som, hľadala som, pozerala som, čo teraz je, aké sú práce, pozerala som si profesiu, že aké sú pozície a tak ďalej. A ja už som proste chcela úplne niečo iné a chcela som to mať vo vlastných rukách. A jediná možnosť, ako mať veci vo vlastných rukách, je podnikať. No, dobre, takže som si povedala, že OK, tak budem podnikať, hej, že fajn, robí to veľa ľudí, tak prečo nie ja? Tak a teraz hovorím si, že OK, a teraz, ale v čom budem podnikať, hej? Čo si mám otvoriť nejakú kaviareň, alebo čo? Po covide, hej, duplom, tam proste to by som bola asi blázon, keby som sa išla pustiť do otvárania kaviarní. A tak som si vlastne, tak som sa ako keby zahlbila do môjho ja a som sa vrátila do mojich detských čias a pýtala som sa samej seba, že čo si robila najradšej, keď si bola dieťa, čo ťa naplňalo, keď si robila. A ja si pamätám, že ja som proste od úplne útleho detstva, ja som bola že taký kreatívny typ, ja som veľmi rada malovala, kreslila, ja som milovala proste všetko, čo sa týka kreslenia a takto. A keď už som teda prišla do puberty a začala tá prvá éra počítačov, ja som tá generácia, kedy začínala tá prvá éra, že Sims a prvé internety a Google a proste wow, hej. Ja som ako taká pubiška, hej, som normálne akože, ani už neviem, ako som sa k tomu dostala, ale ja som si nejak na čierno stiahla Photoshop a ja som normálne si stiahovala fotky z internetu a ja som ich v tom Photoshope upravovala, ale vôbec som nevedela, čo robím. Ja som to proste iba tak, že klik, aha, čo to robí, dobre, toto. A ja som sa v tom tak vypracovala v tej dobe, že mne normálne písali proste dospelé ženy, hej, že vtedajšie kamošky mojich súrodencov a takto, že či im nemôžem upravovať fotky. Takže ja som sa tomuto veľmi dlho venovala. Viem, že aj v rámci nejaké moje nudy alebo takto, tak som si akože vytvárala, že fejkové noviny a tam som písala akože články a takto, že no, potom prišla éra YouTube, to proste som bola zavesená v kuse na YouTube, koľko mi dáta dovolili vtedy. A tak, tam som sa zdokonala v angličtine, tá angličtina ma potom samozrejme vykopla aj von do Anglicka, ale tak som sa na tým zamýšľala, že bože, veď a ja som chcela ísť aj na poligrafickú školu, že za grafičku, že áno vlastne, hej, že toto ma bavilo. A no ale ja som, aj ma prijali inak, to je taký akože taká infoška, že oni ma vlastne prijali na tú poligrafickú, ja som sa tam dostala, len ja som mal vtedy kamoša, on tam chodil a som ho stretla niekde, neviem, v autobuse a ja, že ja pôjdem na poligrafickú a takto a on, že Ježiš Maria, nechoď, lebo tam je strašne ťažká matika a ja vôbec neviem matematiku, ja si viem spočítať peniaze a tam to skončilo, hej, že ja naozaj fakt neviem a on ma strašne vystrašil a proste som tam nešla, ja som išla na úplne inú školu. Som si vlastne spomenula, že aha, áno, toto som chcela. Tak som začala zase teraz, hej, že ako sa stať grafikom a toto, hej, googliť. A potom je, že ale mňa strašne baví aj proste tie Instagramy a sociálne siete, ale že dobrá influencerka zo mňa nebude. Že to je ťažké, nie som pekná, nie som príliš, no proste také tie predsudky, že to nie, to aj neviem, ako sa robí a tak a tak si hovorím, že ale dobre, tak niečo s tým proste, že grafika ma baví robiť, sociálne siete ma strašne zaujímajú, tak čo? A v tom som proste vygooglila nejakú prácu, čo sa volá, že social media manager, a že to je človek, ktorý vlastne není influencer, ale pomáha firmám alebo ľuďom, alebo takto, ako keby robiť tie sociálne siete. A hovorím si, že wow, to je super, to chcem, ako sa to naučí. Takže vlastne som teda našla to, čo som chcela, hej, že teda, že podnikať a už som našla aj v čom. Ale nič som o tom nevedela. Hej, nič. Iba som vedela, že mám tú vieru v sebe, že sa to dokážem naučiť, hej, že skúsiť to môžem a nejak mi to tam vnútorne hovorilo, že
toto. No a v tom sme zistili, že vlastne čakáme bábätko. Čiže to bábätko sa podarilo hneď, že na prvú, takže ono vlastne tým pádom som si povedala, že OK, tak teraz idem vlastne na matersku, tým pádom výpoveď nemusím riešiť. Teraz som si povedala, že OK, tak idem na matersku, takže vlastne teraz mám 3 roky materskej plus teda to tehotenstvo, že Ježiš, ja mám vyše 3 rokov teraz čas sa toto všetko naučiť, aby som sa vlastne do tejto práce už potom nemusela vrátiť a môžem robiť niečo iné, môžem robiť toto. A že vlastne potrebujem čo najviac vedomostí, čo najviac informácií a úplne, že najviac skúseností. A teraz mám na to skoro 4 roky, tak si hovorím, že to dám. No a ako to už býva so mnou zvykom, tak ja som sa do toho pustila, že hneď. No že 2 čiarky, toto a ja už že za hodinu od tých 2 čiarok už som si riešila proste veci, že ako to robiť, hej, ako čo najrýchlejšie, že kde získaš všetky tie informácie. No a samozrejme, ako som takto googlila, tak som natrafila na taký projekt, ktorý v tej dobe organizoval Úrad práce, sa to volalo, tuším, nejako, že nestrať prácu, vzdelávaj sa, alebo také dačo. A to boli rekvalifikačné kurzy pre zamestnancov. To znamená, že keď ste sa chceli rekvalifikovať a ste boli zamestnaní, tak Úrad práce vám dal tú možnosť a preplatil vám vlastne ten kurz. A ja som si tak povedala, že aha, že dobré. A našla som si kurz, ktorý vlastne ako keby, ja som išla tak nejak logicky na to, že toto chcem, lebo že chcem ušetriť peniaze, lebo tie kurzy sú drahé. A teraz dobre, a teraz som hľadala agentúru alebo firmu, alebo teda organizátorov týchto kurzov, ktorí ale majú už skúsenosť s tým, že vlastne cez nich išli ľudia takto, že skrz toho úradu. Tak som našla zopár a tá agentúra sa mi zapáčila, lebo oni majú vlastne taký komplexný kurz, že nie len ako keby tie sociálne siete, ale celkom marketing. A to som proste chcela. Ja som si tak povedala, že ja musím vedieť niečo aj o tom marketingu, hlavne keď chcem vôbec robiť marketing na sociálnych sieťach, čiže ja potrebujem marketingové vzdelanie v prvom rade. Takže oni ponúkali také marketingové vzdelanie a teda som ich nakontaktovala a oni boli veľmi zlatí, hneď mi odpísali, volali mi, sme sa dohodli a teda som vysvetlila situáciu, že áno, máme už týmto skúsenosť, že cez nás si ľudia bežne robia z úradu práce tieto rekvalifikačné kurzy. Tak on je super. Takže toto bolo vybavené, som mala zajednané, ja som išla na úrad práce s tým, že som podala žiadosť a oni mi ju do pár dní schválili. No ale ten kurz bol plánovaný za určitú dobu a ja som si povedala, že ale ja nebudem strácať čas, ja nebudem teraz chillovať a čakať na ten kurz, tak som si zatiaľ akože fakt, že každé jedno možné euro som si investovala zaplatila som si Skillmeu, tam som sa vzdelávala fakt, že každý deň začala som sledovať nejakých tvorcov, čo sa tomuto venujú, ako je napríklad Kiavčín, Denis Vencel a títo, hej, že fakt som sa začala tomu brutálne intenzívne venovať na dennej báze, všetko som si ukladala, sťahovala, zapisovala poznámky, kurzy na YouTube. Proste ja už som, vlastne kým som ako keby už začala ten kurz, tak ja už som toľko vecí vedela sama, že vlastne potom som si na tom kurze hovorila, že bože, niektoré veci už viem, ale nevadí. Takže vlastne takto čas plynul, som sa vzdelávala, vedela som už, čo chcem, úplne som mala také motýle v bruchu, že wow, toto chcem. A čakala som teda na ten kurz. No a potom vlastne prišlo v 27. týždni tehotenstva, som začala rodiť predčasne. Jednoducho proste mi prišli kontrakcie a skončila som vlastne v nemocnici s tým, že vlastne sa mi pustil pôrod a mi to tam jednoducho sa snažili nejakým spôsobom zastaviť, čo sa im, chvála Bohu, aj podarilo. A ono vlastne v tom presnom čase, kedy toto sa stalo, tak vlastne sa nám začalo, ako keby mali sme také zlé obdobie, lebo toto sa stalo, v tom sme ešte aj zistili, že sa teda konala taká zrada na nás, na mňa, na Maroša od mojej veľmi blízkej osoby v tej dobe. Naozaj osobe, ktorej som ja verila asi viac ako mojej vlastnej rodine. To už tak býva. Proste môjho Maroša zavolala moja veľmi známa v tej dobe blízka osoba do spoločného biznisu, čiže on dal výpoveď vlastne v tom korporáte, kde sme obidva pracovali, s tým, že toto je podnikanie, koľko si zarobí a jedno s druhým. A vlastne potom jednoducho, keď už som bola tehotná a oni vedeli, že som tehotná, hej, a boli to fakt, že naši blízki ľudia, tak proste takú kulehu na neho vymysleli a jednoducho proste ho, nie že vyhodili, ale odstrihli. Čiže môj Maroš zostal bez práce, čiže začal som rodiť predčasne. Doma sme mali ešte Elinku, ktorá bola prváčka, proste všetky tie impulzy. Do toho môj Maroš stratil prácu, hej, čiže viete si predstaviť, čo to muselo pre neho byť ako pre budúceho živiteľa rodiny. Pre mňa tiež stresy.
ja som sa potom vypýtala domov na revers, lebo oni si ma tam vlastne chceli nehať až do 33. týždňa v tej nemocnici. Hovorím, že proste ja mám doma babetko, ja mám doma dieťa, školopovinné, jednoducho sa to nedá, hej, nemôžem tu zostať, ona ma potrebuje, lebo začala mať proste psychické, emočné problémy, začala proste, lebo raz spala u deda, raz tam, akože bolo to fakt, že na ňu obrovský nápor a teda na revers som odišla domov s tým, že naozaj budem ležať, naozaj, hej, že budem si dávať pozor, aby som to babetko udržala v poriadku. A vlastne ako som prišla domov, tak ešte do toho nám začali obrovské problémy, čo sa týka bytu, kde sme bývali, vlastne to je môj byt. Ja už som to proste nezvládla a som si vtedy povedala, že dobre, my sa odtiaľto musíme odsťahovať, už je toho moc. Aj som to tak cítila, že proste tuto nechcem vychovať moje 2 deti. Ja som sa už ešte predtým, než som otehotnela, tak v tom byte necítila dobre a som ho chcela predať, ale je tam tá doba čakania, hej, nemôžete predať byt len tak, hej, aby ste neplatili niečo štátu. Takže vlastne som povedala, že dobre, že OK, že strašne veľa vecí zlých sa teraz stalo, napriek tomu, že sa máme tešiť, hej, že bábätko prichádza, tak že poďme to nejako uchopiť. Ono sa nám aj také obrovské čistky vlastne udiali v tom živote, aj čo sa týka týchto ľudí. A to nebola len táto blízka osoba, ale naozaj ešte z druhej strany blízka osoba, hej, že z mojej rodiny proste ľudia. To, čo sa dialo v tom období, ako som im pustil ten pôrod, v tom 27. týždni, až povedzme do nejakého 32. týždňa, tak to bolo strašné. To bolo normálne, že to ako keby sa vesmír úplne takto zomkol, alebo ja neviem čo, hej, a teraz dobre, tohto odstraníme, tohto, ide sa to všetko čistiť, aby sa vyčistil priestor, jednoducho. Takže my sme si zažili naozaj divoké chvíle, ale potom sa to samozrejme ukludnilo. My sme našli nájomníka do bytu, našli sme si náš nový byt a vlastne týždeň pred pôrodom sme podpísali zmluvu do nášho nového bytu. Tam sme podpísali zmluvu pre nového nájomníka, ale nestihli sme sa presťahovať. Čiže vlastne, keď sa narodil Maťuško v máji 2023, tak vlastne ja som ho ešte priniesla domov z pôrodnice do toho starého bytu, ale s tým, že ešte v tom 6. nedeli po cisárskom reze sme si položili tie tašky, ani sme si ich nevybalovali poriadne a my sme vlastne balili krabice na ten nový byt a vlastne Maroš si medzi tým, to som aj zabudla spomenúť, aj našiel novú prácu, čiže že tam ho potrebovali hneď, čiže žiadne také, že pomoc 6. nedeli a tak ďalej nie. Maroš išiel hneď do práce zarábať peniaze a ja som vlastne bola s babetkom, Eli v škole, čiže ráno do školy, zo školy, babetko, do toho som balila a do toho, keď Maroš prišiel z práce po rannej, hej, alebo nočnej, tak nie, že spinkať alebo niečo, ale zobral krabice, naložil ich do auta, odnesol na nový byt. A takto sme sa vlastne, on toto spravil, potom prišiel domov, išiel spať, ja som išla na ten byt a tam som vlastne mala ho v nosiči a vybalovala som. Takže, a toto vlastne trvalo, ja neviem, možno taký mesiac. A potom sme konečne začali bývať. Takže bolo to fakt, že náročné. A začali sme teda bývať a no ja som vám ešte zabudla povedať, že vlastne, že ten kurz vlastne naplánovali na dobu, kedy som ja vlastne bola v pôrodnici a rodila som, čiže ja som im volala a som sa s nimi dohodla, že takáto je situácia. A oni boli takí ochotní a zlatí, že oni, keďže to bola taká výnimočná situácia, tak mi dovolili si ten kurz ako keby absolvovať sama, s tým, že oni mi nahrávali celý ten kurz, on sa vlastne konal online, aj tie testy, všetko tam bolo online. Nahrali mi to, ja som si to vlastne mala pozrieť a keď som si to pozrela a urobila tie testy, ja som to musela aj odovzdať, normálne odovzdať proste, že vypracované, tak až vtedy mi dali, že OK, úspešne absolvované, tu je certifikát, hej, čiže keď už sme sa teda presťahovali všetko toto, tak som si povedala, že OK, teraz je ten správny čas. A začala som vlastne v noci vždy, lebo cez deň nebolo toľko času, tak vždy v noci, keď som malinkého nakojila, tak som si ešte išla odsávať mliečko a som si robila vlastne v rámci noci tie kurzy. Čiže áno, bolo tam veľmi veľký deficit spánku. Hlavne Maťko bol náročné dieťa, stále je náročné dieťa a naozaj to boli krušné chvíle. Ale kursom poďme späť k práci, čiže toto bolo také ako keby trošku aby ste chápali ten background tej ťažkej cesty.
Takže vlastne kurz bol hotový, certifikát som mala v rukách a už som sa cítila taká viac pripravená. Aj tým, že ja keď som si robila ten kurz, tak som, ako som spomínala, už som veľa vedela z toho. Som si povedala, že dobre, že tak OK, tak ale ja teraz to potrebujem riešiť, teraz už musím ako keby sa do toho dostať. Tak som si vlastne hodila nejaký inzerát a ozvala sa mi moja známa, moja kamoška, ktorá má firmu a ona, že čím to nebudem robiť, že videla, že teda som začala s týmto pracovať a že oni také niečo potrebujú. A on, že jasné. Takže za nejaké drobné som jej proste začala robiť sociálne siete a vlastne na nich som sa aj učila kvázi a ona to vedela, bola s tým v poriadku. Potom som si hodila inzerát na nejaké Facebook skupiny a ozval sa mi moje srdiečko Šimonko, s ktorým spolupracujem dodnes. Je to naozaj mne veľmi srdcu blízky človek. Takže ten mi teda posunul nejaké robotky s tým, že on vedel tiež, že som juniorka. Aj si ma vyskúšal, dal mi nejaké zadania. Viem, že mi dal urobiť nejaké video, čo som v živote predtým nerobila. V živote on mi poslal proste RAW videá, 2, a že mám ich ako postrihať ako reelsko. A ja, že OK, ľudia, ja som to mala, že ten deň odozdať, hej, alebo nejak, že na druhý deň. Ja som sa behom pár hodín naučila strihať reelsko, akože keď si to teraz vybavím, tak teraz by som to nevypostovala alebo urobila úplne inak, ale ja som to spravila a oni, že wow, že super. Takže ma zobrali a dohodili mi teda nejakú robotku, nejakých klientov, čiže som pre nich robila za tiež nejaké drobné, hej, ako nejaká minimálka v tej dobe, ale vôbec som bola rada, že ja neviem, že teraz som si spravila kurz a už zarábam, hej, z toho, že kvázi nejaké niečo na kavičku, na plienky a takto. A sama som bola vlastne prekvapená, že naozaj po takej krátkej dobe, že ja neviem, 2 mesiace alebo koľko, tak už som vlastne mala nejaké peniažky a stále som sa necítila nejaká, že by som bola teraz úplne namakaná, ale ja som neustále proste sa snažila niekde zdieľať niečo, nejaké moje know-how, čo som sa naučila, alebo čítať veľa, zapájať sa. A vlastne zaujímavé na tom bolo to, že keď som sa s niekým stretla a som povedala, čo robím, nepovedala som samozrejme, že som juniorka alebo čo, ale som teda spomenula, že čomu sa venujem aktuálne, tak veľa ľudí, že OK, dobre, že prosím ťa, že daj mi mail, daj mi kontakt, daj mi cenník alebo niečo. Ja som ešte ani cenník nemala vtedy. A že my máme záujem. A naozaj o túto prácu bol obrovský záujem. Keď som niekde fakt spomenula, že toto robím, tak 9 alebo 8 z 10 ľudí mi na to reagovalo, že ja potrebujem alebo poznám niekoho, kto toto presne potrebuje. Čiže ja som mala neustály prísun takýchto buď dočasných klientov alebo jednorázových, alebo neviem, oslovila ma finančná poradkyňa, s ktorou som spolupracovala. Tá potrebovala niečo pre inú, tej som urobila a tá ma doporučila inde a tá ma oslovila a tej som spravila a tá ma zase... A jednoducho takto to išlo, hej, že naozaj, že perfektné. Keď jednorázové peniažky som teda mala k tej mojej materskej. A vlastne takto som si to všetko zapísala, týchto klientov hádzala do nejakého mojho portfólia, ktoré bolo veľmi chabé, hej, keď si to teraz akože... Ale bola som na každú jednu to logo, čo som tam pridávala, som bola extrémne pyšná. No a potom sa stal zlom. A ten zlom sa stal v tom, že Denis Vencel, určite ho poznáte, ak sa teda venujete marketingu a sociálnym sieťam, tak dal taký post, že si hľadá k sebe social media manažera a ja som si vtedy povedala, že a čo, však skúsim, hej, že však mu pošlom niečo, ale že proste on určite bude potrebovať niekoho skúseného a tak ďalej, čo som tam akože, ja neviem, koľko to bolo. No toto už vlastne sa bavíme to už bol ako keby rok približne, 3/4 roka, čo som vlastne sa tomuto venovala. A už som tam teda nejaké vecičky mala v tom portfóliu, ale nič extra. A teda ja som mu poslala, som mu tam vyplnila ten formulár s tým, že vlastne vyplním hotovo, čau. Ja som na to už aj zabudla a potom vlastne sa mi ozval, normálne mi napísal mail Denis a že teda než ma pozve na pohovor, že by teda chcela, aby som mu vypracovala nejaké zadanie, tak mi poslal zadanie a ja som ho mala tak veľmi načítaného a nasledovaného Denisa, že ja som sa ako keby od neho učila tieto veci, že ja som odoberala aj vlastne takú platformu od Rastia Kijavčina, kde mal aj ako keby také školenie Denis Vencel, kde vysvetľoval, že vlastne aj ako tvorí príspevky a všetko. Ja som proste mala Denisa úplne že naštudovaného a ja som to zadanie vytvorila alebo teda vypracovala tak, ako by to on urobil, si myslím, v tej dobe.
A ako som ho poslala, tak do pár dní ma teda pozval na ten pohovor s tým, že on mi potom na tom pohovore sám povedal, že ostal šokovaný, že ako som proste vypracovala to zadanie, že on by to takto, že on tak učí svojich ľudí. Takže som teda išla pohovorom, potom mi zavolal, že ma berie. A toto bol naozaj veľmi veľký kľúčový zlom v mojej kariére, pretože ja som k nemu nastúpila vlastne, dneska mi akorát vybehla storka, takto pred rokom 25.7.2024 som išla k nemu prvýkrát, prvý deň a ja som s Denisom pracovala dokopy 3 mesiace, čiže nie úplne dlho, ale za toto obdobie ma Denis toľko toho naučil a myslím, že úplne krásne postavil základy mojej kariéry v marketingu a mojich vedomostí. Všetko to, čo využívam dneska, je vlastne aj vďaka Denisovi. Čiže ja mu budem za toto veľmi vďačná. Spolupráca trvala 3 mesiace, pretože v mojom živote nastali nejaké zmeny. Jednoducho proste niekedy usúdite, že nepatríte do určitého pracovného prostredia. S Denisom sme sa teda po 3 mesiacoch rozlúčili s tým, že som sa mu poďakovala a úprimne aj vám teraz hovorím, že naozaj som mu vďačná za všetko a veľa mi odovzdal. U Denisa som takisto aj prišla na to, že byť social media manažerkou ma už toľko nebaví. Že vlastne som si to vyskúšala na nejakých mojich klientoch, vyskúšala som si to aj na Denisových klientoch, všetko bolo super. Touto cestou som si musela prejsť na to, aby som sa potom posunula ďalej a teda vďaka práci s Denisom som potom zistila, že toto už mám uzatvorené, mám ako keby ďalší základ toho domčeku celého a ktorý vlastne som potrebovala bez toho, aby som sa naučila alebo si vyskúšala prácu social media manažerky, by som ťažko robila to, čo robím dneska, pretože naozaj ono to všetko na seba nadväzuje. A teda keď som teda sa s Denisom rozlúčila, tak som si povedala, že OK, že toto už naozaj iba v nutných prípadoch, alebo respektíve budem to používať iba ako taký nejaký základný stavebný prvok pri inej práci s klientami v rámci social media marketingu. A čo som vlastne chcela začať robiť, bolo točiť a strihať videá pre klientov. Aj toto som síce u Denisa nerobila, ale bola som kvázi v priamom kontakte s niekým u neho, kto to robil a veľa nás aj vlastne o tej videotvorbe Denis učil a takto. Ja už som teda mala nejaké svoje know-how, niečo som nadobudla u neho, niečo proste tak pomimo a tam som si povedala, že OK, že toto ma baví viacej ako proste tie sociálne siete alebo tú správu sociálnych sietí. Vlastne po Denisovi som urobila takú svoju prvú väčšiu investíciu a tým, že som sa rozhodla, že chcem byť content creatorka, to znamená, že niekto, kto tvorí content, ale skôr ten zameraný na video, čiže video content creator, alebo neviem, že ono to, každý to nazýva úplne inak, povedzme, že to je naozaj content creator, je to tvorca obsahu na sociálne siete, čiže ale nielen tie statické príspevky alebo teda tie posty, ale naozaj video, reels, hej, lebo to dneska je žiadané. Ja som teda zainvestovala prvýkrát takú väčšiu sumu, ja som si z mojich tých našporených peniažkov, čo som si našporila počas tej doby, dovtedy som si kúpila môj taký prvý profesionálny gimbal a vlastne aj iPhone 15 Pro Max. Dovtedy som mala, myslím, že iPhone 13, čo nebolo zlé, ale ja som mala v meritku taký trošku väčší projekt. Chcela som dostať jednu prácu a vedela som, že keď ju dostanem, tak ja už musím tieto veci mať v rukách, aby som jednoducho dostala tú prácu. Takže bol to taký risk trošku a niekedy je dobre zariskovať a tak som si povedala, že OK, ja si to kúpim, tak som si to kúpila. Neboli to malé peniaze a vlastne, chvála Pánu Bohu, som dostala tú zákazku. A keď som dostala tú zákazku, tak to bolo pre mňa úplne niečo neuveriteľné. Už vlastne, ako som dostala prácu u Denisa Vencela, tak mi moje sebavedomie trošičku stúplo, respektíve nechcem povedať, že som bola nejaká namyslená alebo nič to v žiadnom prípade. Ani doteraz nemám nejaké obrovské sebavedomie, ale bola som na seba taká pyšnejšia. A keď som už dostala túto zákazku, ja som už bola na seba extrémne pyšná v tej dobe. A myslím, že už aj Maroš začal tak akože si uvedomovať, aj som to povedal, že on vlastne vôbec nečakal, že keď som tedy prvýkrát povedal, že chcem ísť toto robiť, že vlastne, že za rok, hej, necelý rok, že už vlastne budem
sa pohybovať na v takýchto výškach. Myslel si, že proste jednoducho, že sa budem vzdelávať, že reálne nejaké zárobky tam budem mať, až keď Maťko pôjde niekedy do školky alebo tak. A ja sama som si myslela to isté. Takže sme boli takí, že v údive. A čo bola tá veľká zákazka? Keďže ten vlog je extrémne dlhý a ja chcem, aby ste si z neho odnesli čo najviac, tak som sa rozhodla, že ho rozdelím na 2 časti. V tom druhom vlogu sa dozviete, že vlastne čo bola tá veľká zákazka, ako sa mi podarilo dostať k prvým známym osobnostiam, ako jedna moja spolupráca mi dokázala formovať aj moju osobnosť. Takže určite si ho nenechajte ujsť. Ďakujem za zhliadnutie aj tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. A ak máte samozrejme nejaké otázky, tak kľudne dole do komentára. Ja budem vďačná za každý odber, za každý like a za každé zhliadnutie. Pa, pa!